Čaute ľudia. Vítam vás v novom videu. Ja idem hrať Minecraft. Asi sám, lebo kamoš zmizol. Čiže idem sám hrať. Minecraft. Prepáčte, akože nehral som ho dlho a nehejdite ma zase potom. Tak, vlastne hráme Minecraft. Dobre, idem si urobiť hlavné veci. Bum. Bum, bum a nemám sticky. A tak tu je stick. Paráda. Dobre, beriem krafťák a ideme buď nájsť nejakú dedinu, alebo sa mi nechce, akože dobre, počkaj, oviec tu je. Jedna. Druhá a nie je tu žiadna. Aby som si mohol robiť posteľ. A keď budete chcieť pokračovanie Minecraftu, dajte 5 lajkov a jeden odberateľ. Jeden odber. Jeden odber. Tak proste. Hľadám a nenašiel som nič. Ovca. A to je sivá. Dobre, budem mať červenú posteľ. Ale keby ja mal drevo. Prečo ťažím z rukou, keď... Toto ste nevideli. Tak asi červenú posteľ nebudem mať. Aha, tak budem, ale... Hej, budem. Bum. Mám? Asi. Ja sa nenávidím. Mám posteľ. A môžeme ísť ďalej. Ten strom si nevšímajte. Ja už nemám hunger. Nevadí. A tu aké pekné schody sú tu. To nezmenili? Počkaj, ticho. Neviem. Pozrite, aké pekné schody. Nie je to taký bug? Ja nenávidím savanu, lebo tu nič skoro není. Normálny bióm. Konečne. Normálny bióm. Ale není tu lúka. Tu nie sú žiadne stromy. Aby tu mohla byť dedina.
Akože savana má výhodu, že tam není veľa stromov a tak. Potom urobím ovládač tour, kontroler tour, aby ste videli môj ovládač. A není ten normálny, je to iný. Ale inak to myslím, že není to, že inú farbu má, ale to bude až na konci. Alebo viete čo, kontroler tu urobím v... Part 2 som chcel povedať, ale našli sme portál. Konečne dačo. Nevadí, nie je skoro tu nič dobre, ale to sú portály. Hodiny. A ja som zabudol. Nevadí. A to je jedno. Au. Lava. Ja toto miesto to si pamätám. Ale inak si to pamätám, lebo v druhom svete minulé niekedy som mal úplne krajšie to tu. Že proste savana bola hora a lava a úplne vtedy to bolo dobré. Ja som taký, že proste hľadám veci a niekedy som urobil, že som neťahil drevo, ale hneď som utekal kde hľadať dačo. A potom aby som mal nejaké veci. Čo je tam zase? Aha, to je strom. Asi už idem spať. Lebo za chvíľu je noc. Čiže... A koniec videa. Ďakujem.